Čiara k čiare, tisíce a tisíce drobných bodiek, ktoré vytvorili svet skladajúci sa zo snov, zvukov, príbehov ľudí, ktoré sa dajú čítať znova a za každým trochu inak. Bol lordom grafiky, človek s hlavou plnou príbehov, ktoré zobrazil v stovkách grafík a ex libris a viac ako stovke ilustrovaných kníh. Najšťastnejší bol, keď mohol každý lístok urobiť poctivo až tak, že môžete počuť, ako šumí vo vetre. Bola tvorba takým relaxom vlastne aj a takým upokojením. Keď aj prišiel zo školy rozčúlený, tak sadol si k práci a bol spokojný. V jednom rozhovore povedal, že on je vlastne povahou dedinčan. Má rád, keď je záhrada obrobená od plota po plot. A vlastne toho presne vystihuje jeho prístup k práci. Všetko robil naplno. Preto prácu sa vlastne úplne rozdával. Obrazy, ktoré vytváral, boli naozaj využité od kraja po kraj. Neviem to presne vyjadriť, že v čom. Ale že tá cesta k tomu v tej zahrade nič to zaseje, nič to sklíčí, nič to vyrastí a tak. Že tuším, tá cesta k tomu, to je to najzrušujúcejšie. To pechorenie za tým, to nás tuším aj viacej baví. Ten výsledok je dôležitý, ale nie najdôležitejší. Albín boli dvaja. Jeden, ktorý chodí po komisiách, hej, žije spoločenským životom, stýka sa s ľuďmi, učí a tak ďalej a tak ďalej. A zatiaľ ten druhý sedí tam na Čapkovej ulici v tej vežičke a od rána do noci tvorí, robí grafíky, maluje, lebo to dielo, čo on vytvoril, proste za pomerne krátky čas je enormné. Narodil sa v roku 1935 v Zohore. Mal mladšiu sestru a brat pribudol do rodiny až o 10 rokov neskôr. Albín Brunovský už od útleho veku pozoroval a počúval dedinu, aby ju mohol kresliť. Túžil spoznať neznáme krajiny, o ktorých iba čítal. Chcel zažiť dobrodružstvo na cestách po Mezopotámii, ale to všetko sa stávalo iba v jeho fantázii. Krajina Záhoria sa v jeho romantickom vnímaní sveta premieniala na ďaleké krajiny. Aj keď odišiel študovať na strednú školu umeleckého priemyslu do Bratislavy, domov sa pravidelne vracal vlakom. A počas cesty mu za oknom ubiehali ako na filmovom páse tisíce nových pohľadov na krajinu. Na Záhorí miloval, keď mohol ísť do lesa, sadnúť si na pník a kresliť. Okolo neho bzučali včely, vášky sa pohupovali na listoch. To bol zvuk dediny, kde žil od jary do jesene. Albinko, ja, keď som pri tebe zbadal, jak ty napreduješ, tak ja som si myslel, títo veci budem skovávať a tí budú velice, velice užitočné. A tu je Marcina dobrá. To je také špatné. Na strednej škole počas prestávok spoznal spolužiačku Kláru, ktorá sa stala jeho celoživotnou láskou. V roku 1956 pokračuje v štúdiách na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave u profesora Vincenta Hložníka. Hľadá svoj rukopis a objavuje staré grafické techniky, ktorým sa u nás už nikdy nevenoval. V roku 1957 sa s Klárou oženil. Roky 1968 až 69 strávené v Taliansku a typológia tejto krajiny sa veľkolepo preniesla do jeho práce. Splnila mu sny z detstva o neznámych krajinách a ostrý kontrast medzi svetlom a tmou v nej si doniesol práve z Talianska.
Pohľad do nekonečného priestoru krajiny mal očisťujúci efekt a vzrušovalo to jeho myseľ. Potreboval samozrejme ešte k môjmu platu, aby sme vyžili, tak potreboval si nejako zarábať peniažky, takže ilustroval v rôznych časopisoch kresbičky, také maličké robieval. A keď dostal príležitosť v mladých letách ilustrovať knižky, tak to bolo niečo fantastické. Prvé detské knihy bola Čokoládová rozprávka, Kúzla pod stolom, tá prvá bola od Stacha, druhá od Válka. A samozrejme, že tie peniaze, keď prišiel honorár, to bol pre nás tedy neuveriteľný honorár. Najradšej robieval v noci, lebo vtedy sú veci celé zakúzlené. A aj keď sa nič zvláštneho nedeje, vynárajú sa okamihy, na ktoré sa počas denného svetla zabúda. Narodil sa im syn Daniel a dcéra Hanka. Držať ceruzku a niečo kresliť bolo pre deti v rodine bežné. Keď sa narodilo druhé dieťa, Hanka, tak som už po materskej ostala doma. Ale som sa nikdy nenudila teda za celý život, pretože táto domácnosť bola taká rušná, že tu sa nedalo nudiť. Som bola zamestnaná naplno. Byť pedagógom znamená byť aj byrokratickým úradníkom. Dvíhať telefóny a ilustrovať knihu za knihou. Toho oberalo o čas, ktorý chcel venovať vlastnej tvorbe a deťom. A tak si našiel spôsob, ako ilustrovať knihy a tvoriť vlastné veci. Ilustroval v duchu trnavskej skupiny, ktorá sa zasadzovala za zrušenie rozdielu medzi literatúrou pre deti a dospelých. Ten fenomén detskej literatúry, ktorý zdanlivo bol náhodný, akože sa to viazalo na moje zamestnanie v mladých letách, ale v skutočnosti to bolo zákonité, lebo tá naša generácia teda objavovala tie úžasnuté detské oči, ktoré potrebuje práve tak dieťa ako umelec. Spisovateľ odovzdá knihu výtvarníkovi a čaká na príjemné prekvapenie. Bolo by smiešné, keby som nad ním stál a dirigoval ho, čo má urobiť. On tvoril ilustráciu ako, opäť použijeme slovo sloboda, ako slobodnú paralelnú hodnotu. Nebol v nejakom služobnom postavení voči textu a ani to od neho nikto nechcel. Je isté ideálne spojenie a ideálna možnosť, ak tvorca literárnej predlohy a výtvarník, ktorý má dielo ilustrovať alebo vyzdobiť graficky, sú rovnakého estetického myslenia, cítenia. A preto iste i mne vyhovuje taká vrstva alebo taká grupa literátov, ktorými si mám čo najviac povedať, ktorými môžem vlastnou tvorbou vyjadriť určitý pandant tejto literárnej predlohy. A zo slovenských literátov je mi najbližšie trnavská skupina básnikov, ktorých som mal tú možnosť ilustrovať a som rád, že som ich mohol robiť, hlavne ich prvé zbierky, ako je Stacho, Šimonovič, Mihalkovič, Kovalčík. Isté by sa dalo nájsť zo svetovej klasiky, prípadne súčasného umenia diela, ktoré by som veľmi rád robil, alebo na ktorých sa mi veľmi dobre pracovalo. Pracoval som v Lani na diele Cervantesa Don Quixote, ktoré bolo, myslím, také pomerne veľmi šťastné pre mňa. A tohto roku na Biblii. Niekedy to bolo aj dosť ťažké. Stacho bol taký destruktívny človek. Ja som vždy mala strach, keď už k nám prišiel, že ako to celé dopadne, keď si vypije. Ale v konečnom dôsledku to bolo veľmi pozitívne pre manželovú tvorbu. A od tej doby vlastne čítaval poéziu. A vlastne nakoniec ho už len tá poézia bavila. On tvrdil, že beletriu čítajú len ľudia, ktorí nemajú vlastnú fantáziu. Ja keď pracujem v ateliéri, mám zväčša pustené veľmi potichu rádio.
Ale keď je blues, tak mi to proste nedá a si to zhlasím a chvíľku nerobím. Najsilnejším zdrojom inšpirácie mu boli poézia a hudba. Vyvolávali u neho predstavy, ktoré rozozvučali ticho. A on mohol skicovať a nachádzať sa v nepoznaných krajinách. Pak on začal tými najkomplikovanejšími historickými, grafickými technikami, ktoré nikto u nás v tom čase už neovládal a nerobil. Pozoruhodné je, že viaceré motívy, ktoré použil pri ilustrovaní napríklad Modrej knihy rozprávok, sa neskôr stali témami viacerých grafických cyklov. Jeho ilustrácie pre deti a mládež preto možno považovať za tvorivý experiment, ktorý mal dosah na jeho voľnú tvorbu nielen v oblasti grafiky, ale aj maľby. Na jednej strane tu možno sledovať tendenciu obohatiť literárnu predlohu o samostatnú, výtvarnú stránku, neviazanú striktne na text. Bolo takéto krásne obdobie, keď dostal rukopis od Lubomíra Feldeka, aby ilustroval jeho Modrú knihu rozprávok. To bolo vlastne také prelomové obdobie aj v jeho ilustračnej tvorbe a vlastne aj myslím, že v tvorbe pána Feldeka. Vlastne on priniesol taký nový, moderný typ rozprávky, veľmi zábavnej a vtipnej. A ja som mal to šťastie, že som mohla tento rukopis som predčítavala. Zatiaľ, čo on robil na iných grafikách, on začal rozmýšľať, že ako to spracuje, ako to asi môže poňať, čo by tam mohol dať do tej ilustrácie. A to bolo veľmi príjemné. V rozprávke o troch priatkách sa hovorí, že každá tá priatka podľa toho, čo robí, sa je zväčší ten orgán. Tá, čo sliní, túni tam a veľkú gambu a tá, čo to, jedna má, myslím, veľký palec na nohe, jedna tiež prst, už si to, tú rozprávku nepamätám presne, ale Albina si pamätám. Albin mal mozol, tiež bol rozprávková postava. A ten mozol malo práve od tých tisícov a tisícov čiaročiek, čo musel urobiť tým rýlom, ktoré by nezrátal nikto ani do súdneho dňa. Tvrdilo sebe, že myslením je dedinčan. Preto venoval na obraze všetkému náležitú pozornosť a úctu. Mal rád, keď je celá plocha dosky pokreslená od ucha k uchu, ako keď je záhrada obrobená od plota po plot. Užíval si chvíle, keď nemusel nikam ísť a len tak si sadol v ateliéri, počúval hudbu, rozjímal a kreslil. Pre maliara, ktorý pracuje touto metódou, sú často vedľajšie veci hlavné a hlavné sa stávajú vedľajšími. Pretože práve na tých vedľajších veciach môže predviesť tú starostlivosť ten kondenzovaný čas. Tým pod vedľajšími vecami rozumiem oblaky, lístie stromov, vlny rieky, záhyby na rukáve ženských šiat boli pre neho dôležitejšie často ako tvár tej ženy. Dokázal veľmi, dá sa povedať, až filmovo komponovať. Taká istá podmanivosť teda tých nadhľadov, podhľadov, teda tých všelijakých zložitých pohľadov, ktoré obyčajne teda výtvarníci ani neregistrujú ako možné. Jeho najväčšou múzou bola krajina Záhoria. Tá ponúka svoje nadprirodzené príbehy o vášni, láske, radosti, ceste a smrti aj v obrazoch Albína Brunovského. Potom dostal ten nápad kúpiť chalupu na Záhorí, aby vlastne mohol utiec pred ešte tými ďalšími inými povinnosťami, pred telefonátmi a hlavne pred návštevami. Tam na chalupe síce pribudli ďalšie povinnosti okolo rekonštrukcie chalupy, bolo treba zháňať majstrov, materiál, on sám tam strašne veľa spravil. Ale predsa mu zostávalo veľa času na robotu a tam som ho videla vlastne takého šťastného, spokojného tomu, že z toho, že mohol sa venovať robote. Tam sme chodili spolu na vychádzky do lesa, ale vlastne že počas tých vychádzok on pracoval v duchu, mentálne bol nastavený, stále rozmýšľal o robote, stále mal nejaké nápady, pozoroval okolie, pozoroval prírodu, borovice, oblaky. Vlastne to všetko skenoval si do pamäte. A potom po návrate z vychádzky hneď začal skicovať, pracovať. Tam som ho videla naozaj šťastného a spokojného. Hodiny sme strávili v lese a na vychádzkach a vždy mal so sebou fotoaparát a tie detaily z prírody si fotografoval.
tie detaily proste potom používal v tej tvorbe, pretože on mal síce neuveriteľnú vizuálnu pamäť, ale taká krása, ktorú vytvorí príroda, to si nikto nevymyslí. Tam tá fotografia bola veľmi ako nápomocná pri tej tvorbe. Raz mi povedal, že tam má obloha až 13-14 farebných odtieňov. V histórii výtvarného umenia na území Slovenska tvoriacich výtvarníkov môžeme sledovať ako niť cez tieto dejiny umenia až po súčasnosť určitú metafyzičnosť a určitú veľkú imagináciu, ktorá je veľmi blízka slovenskému naturelu a ktorá vyviera i z samotnej mentality obyvateľov Slovenska, ako i z geografického rozloženia. Determinovaná proste prírodou, že? Baladičnosťou slovenskej krajiny. V roku 1977 vyhral anonymnú súťaž na realizáciu nových československých bankoviek. Dovtedy monochromatické bankovky sa totiž dali ľahko falšovať. Nové bankovky mali byť viacfarebné. Práca na nich trvala 10 rokov. Keby vedel, čo všetko bude musieť podstúpiť, asi by sa rozhodol inak. Samozrejme, že vtedy sa potešil, lebo to je taká výzva pre výtvarníka niečo takéto robiť. Ale potom, behom tej práce, vlastne tá práca trvala 10 rokov, kým sa vydali tieto bankovky. A to bolo nekonečné množstvo prerábania. Tam bolo toľko výtvarných a technických problémov. Na tých komisiách, na ktoré chodil do Prahy, bolo toľko vždy pripomienok. Pripomienky bankárov a tej štátnej tiskárni Cenín boli pozitívne a prinášali vždy vylepšenie toho návrhu, ale boli aj také ideové, pretože tam boli samozrejme zástupcovia aj z UV. Na Rubovej strane tej tisíckorunáčky je Vyšehrad. A na tej Vyšehradskej skale mal v jednom návrhu takých jasov s faklami. Tak samozrejme to nemohlo byť, pretože to mohlo pripomínať 68. rok a príchod sovietských vojsk. Potom napríklad boli námietky k tým konvalinkám, že konvalinka je jedovatá rastlina. Tvorba Smetanova není jedovatá. Najväčší problém bol so 100 korunáčkou, na listnej strane bol Gottwald. Ten Gottwald bol samozrejme navrhnutý už v tom 77. roku, to bolo definitívne. Lenže keď prišla na rad, tak všetci vedeli, že je zle. Nikto to nechcel, ani bankári, ani ministerstvo kultúry, ani tiskárna. Ale UV tvrdošíne teda trvalo na tom, že tam Gottwald musí byť. A keď tá bankovka vyšla, tak za mesiac bola nežná revolúcia. Takže potom boli veľké protesty, samozrejme manžel dostával anonymné listy, ako keby si on toho Gottwalda vymyslel. Výtvarné návrhy, ktoré spracoval, sa dnes považujú za jedny z najlepších, aké sa kedy na československých platidlách objavili. Ľudia sa ho často pýtali, že koľko mu vlastne taká grafika, vytvorenie tej grafiky, ako dlho mu to trvá. Jeho to zaujímalo tiež, tak tu je jedna škica, ku ktorej si písal dátumy a koľko ktorý deň hodín na tej grafike pracoval. Som to spočítala, trvalo to 2 mesiace a vyšlo mu to čistých 350 hodín. Keď už dokončil tú grafiku, tak prišlo to posledné štádium, keď sa grafika dala zbabrať. A to bolo leptanie tej medenej dosky. Tak ja som vždy len tak trpla, som vedela, že už ide do dielne, že sa ide leptať. Potom si robil skúšobný otlačok a keď vyšiel z tých dverí z dielne, tak som videla, je dobre alebo je zle.
Keď mal kruhy pod očami, som vedela, že je zle. Potom to musel ešte doleptávať a zachraňovať s mezotintou, so suchou ihlou. Ona sa dá čítať ako kniha, takáto grafika, ako básen sa dá čítať. Vy ju môžete začať v ľavom hornom rohu a pomaličky čítať. Nie je to obraz, na ktorý sa pozriete a objímete ho, obsiahnete ho jedným pohľadom. A vlastne sa nakoniec po prečítaní tej grafiky dozviete o reálnom svete a živote viac, ako keby tá grafika bola nejakým fotografickým obrazom reálneho sveta. To je ten krásny paradox zmenia. Ľudia dosť povrchne vnímali predovšetkým bravúru technickú, zložitosť kresby, zložitosť tých šrafúr. To ich okúzlilo natoľko, že dokázali vnímať, že je to úžasné. A pritom zabudli na to, že cez túto formu boli vlastne ponúknuté nejaké posolstva. Tie už prevažná väčšina ľudí už nevnímala. Ale to je dôkaz toho, že je to bravúrne. To cítite, keď je niečo úžasné. On miloval leto. V jeho diele nenájdeme jediný zimný alebo jesenný motív. To je vždy leto s celou tou senzuálnosťou, zmyslovosťou, s tým slnkom, s tou, aj s láskou a s erotikou. Proste leto. Ale Albin mal vždy v sebe istý moralizátorský základ, takže spoločne s tým, s tou zmyslovosťou, tam vždy bolo aj morálne poučenie. Že to je naozaj obdivuhodné, ako keď si povedal doktor Vaculík, že to jedného dňa sa bude skúmať tak ako gotika. Že to bude analyzovať, že budú hľadať teda nie len tie technické finesy, ktoré sú naozaj veľkolepé, to je, dá sa povedať, až nesledovateľné, ale že budú tam nachádzať aj tie posolstvá, ktoré pre obecenstvo zostali utajené. Albín Brunovský aj ako pedagóg obnovil záujem o klasické grafické techniky. 23 rokov viedol oddelenie knižnej ilustrácie a väčšina jeho žiakov aj po skončení školy zostala verná klasickej grafike. Vďaka nemu sa podarilo vytvoriť pôdu pre drobnú grafiku, ako je rytectvo poštových známok. Spolu zakladal Dom detí Bibiana a už svetovo známe Bienále ilustrácií. No, Albín mal niekedy, ako hovoril, priam nutkanie zobrať ceruzku a niečo tomu študentovi tam dokresliť alebo tak, ale nikdy to nerobil, že by zasahoval do tých prác, ktoré by sme robili. On nás aj cvičil určitej trpezlivosti, takže trebárs určitú kompozíciu nám dal prerobiť a vyslovene sme museli to prepracovať a bola to robota nielen na niekoľko dní, ale na niekoľko týždňov. On bol aj schopný urobiť také veci, že keď bola nejaká výtvarná súťaž, tak stiahol svoje grafiky a svoje dielo len preto, aby prenechal priestor svojim poslucháčom. Albín Brunovský už síce potreboval na to, aby mohol ukladať vo svojich obrazoch čiarku k čiarke či bodku k bodke lupu, ale oči a jeho vnútorný svet plný šumu vetra a bzukotu človečenstva ho sprevádzal, až kým ho nezačalo zrádzať vlastné srdce. Jeho na vianočné sviatky pustili z nemocnice, dokončoval po svoju poslednú grafiku, ktorú mal rozrobenú, a ešte sme stihli spolu vytlačiť skúšobné otlačky. Ja som mu pomáhala točiť kľukov, lebo bol už veľmi zoslabnutý. Koncom januára zomrel a prišiel celý náklad tejto grafiky, ale už samozrejme to nemal kto podpísať. Keď som samozrejme potom nad tou grafikou sedela a rozmýšľala po jeho smrti, tak som si uvedomovala, nad čím asi rozmýšľal pri tvorbe tej grafiky, pretože vedel, že už je to zlé, už tá smrť je veľmi blízko a viem si predstaviť tú hrôzu
z toho neznáma, čo ho čaká, toho skoku do tej priepasti, o ktorej sa vlastne nikto nič nevie, že čo je za ňou. Albín Brunovský zomrel 20. januára 1997. Vo svojich obrazoch však zanechal viritú, nezmazateľnú stopu svojho bytia. Tá cesta k tomu v tej zahrade, nič to zasejie, nič to sklíčí, nič to vyrastí a tak. Že tuším, tá cesta k tomu, to je to najzrušujúcejšie. To pechorenie za tým, to nás tuším aj viacej baví. Ten výsledok je dôležitý, ale nie najdôležitejší.